Tak práce pokračujú v tom zmysle, že sme osadili mostné premostenie na dočasné miesto. Musíme ešte osadiť dopravné značky, sprevádzkovať nábehy na most, urobiť zábrany po stranách a most bude po obede sprevádzkovaný. Nemáme auta, chodívali peši. Chodíme peši. Do práce, k lekárovi. A keď treba niekto si vybaviť. To oni správa, no dúfajme teda, že to... Necháme sa prekvapiť, čo dorieši. Necháme sa prekvapiť, lebo sú kompetenci, na to my do toho nezasáhneme. A hovorilo sa dlhšie o tom, že je taký problém s tou cestou? Vedeli o tom na Majdane ľudia? O tom nikto nič nevedel. Teraz sa, inak sa stala táto situácia, tak vtedy vlastne vyšlo na povrch, že tá cesta nikomu nepatrí. Dovtedy neviem, komu teda patrila, nikto sa tú cestu nestaral, ani v zime, ledva sa sem dalo posypať. Kto to zabezpečil, to neviem, či to obe zabezpečilo, alebo kto nám dal cestu posypať, odrnúť. Aj s tým boli problémy, tak neviem, čo doriešia a ako to skončí všetko vlastne.